165 dní chce využiť každý, aký by bol posledný. Treba konať rýchlo, lebo čas sa kráti. Ja už nechcem ani sekundu stratiť. Chystám sa zlepšovať si náladu, preto zároveň z plných plus jabadabadu. Ako Flintstone, je hore mi príschod. Či si na to prišiel, tak sa te pristol. Netreba ma otravovať hlupými činmi, nechcem zápasiť už s veternými mlynmi. Nestojí to za to ani jedna minúta. Poďme radšej ďalej, poďme zmiznúť tam kam sa iba užíva na život. Mám plán, ako užívať si ho, nemusíš mať na to tučné konto, tak sám z postele, rýchlo, pronto. Miluj tých, ktorí miluje teba, podpor tých, ktorí tu podpory treba. Sú tu krátko, tak nech všetky dni vyzerajú ako veľké narodeniny. Táto chvíľa presne v túto noc, len ty máš tú jedinečnú moc, nech môžeš zmeniť všetky sny. 365. Táto chvíľa presne v túto noc, len ty Vraceme z hlavy to, čo nám nepatrí na vyučovanie. Pitivo, hlavne vlasy, koláče. Torta, môže byť. Torta, nemôže byť. Stratať, to nemáte na laviciach robiť. Chyba. Pančíková my. Áno, ďalej. Zelená chovaná. Ako každé ráno. Kováč. Jurislav to má ďaleko do školy. Kočelka. A dúfam, že aj Pálko. Pálko. Dobre, takže nová látka na dnešný deň je elastické vlákna. Stihli sme si už povedať niečo o kolágenových, takže dneska pokračujeme s elastickými vláknami. Prečo sa elastické vlákna volajú elastické? Skúste. Áno. Obsahujú aminokyselinu elastín, áno. Tým, že sú pružné, aká bude ich funkcia v organizme? Alebo kde ich nájdu? Kde ich budú zieva. Prečo zieva? Akú funkciu majú? Čo plnia? Vďaka svojim vlastnostiam vlastne stiahnu tú cievu a zabrania čomu? A vykrvácame. Je to taký obranný mechanizmus organizmu, ktorým sa vlastne bráni. Tá cieva sa stiahne a krv nemôže ísť von. Elastické vlákna sa ešte kde nachádzajú? Áno, preto sa aj pýtame medzi nami. Juraj, vy máte vodiček na autobus? Máte to najďalej do školy až po Koheň spod lavíc. A koľko ráno už vás takto dlho nestane Co to bude opakovať? To som už tiež počula. Miška? Autobus. Dobre, dochádzali ste mohli byť? Autobus. Dneska doprava chodí každý 10 minút. Ja som ho nestihla. Ako každé koľko ráno? Už to bolo posledné krátne. Pozvedala. Sadnite si. Juraj, kľúče. Skončili téma dnešnej hodiny, aby sme sa dostali do obrazu, sú elastické vlákna. Elastické vlákna, chlapi, nebavte sa, ale vy nechcete povedať niečo vy k tomu? Lebo si vypočujeme aj vás, tak preto. Takže elastické vlákna vieme dokázať farbičkami. Používa sa aj farbízom, keď potrebujeme dokázať aj elastické, aj kolágenové vlákna. Najviac sa ako farbička na dôkaz vlákien používa orceín, ktorý je taký hnedočervený. Okrem toho sa používa aldehyd, toxín a hydroxinolový toxín. Keby sme chceli kombinovať... Dobrý. Kde ste chlapci? No, stala sa taká vec. Aká? Že sme sa spalili, no. Ako vždy? Prečo, začal, kvôli čomu? No, viete, Kedy ste prišli do Bystrice? Včera či dneska ráno? Včera. O koľkej? Večer až večer. Večer až večer. A potom ste boli ešte kde? No, tak na ňom iba. Určite. Tam sa učili do rána. Chlapci, koľkýkrát je to, že ste zaspali? Ale... Druhý. Daleko. Druhý, tretí. Toto týždeň. Druhý, tretí, toto týždeň. Chlapci, stále sa vám to často. A čo teraz ty? Mám volať
internát. Mám zavolať na internát a povedať ich, aby vás chlapci prišli každé ráno, zvlášť extra zobudiť, lebo zaspávate do školy. To robia, ale dneska zabudli. Dneska vás zobudiť najprv. A vy nemáte telefón, aby ste si nastavili budiť. Ale dáko nezvonil. Akože dáko nezvonil, tak ste ho nemali nastavený. Davidko. Budete Davidko? Čo? Tomáško, čo vy na to? Raz za čas sa stane. Raz za čas. Máte častý ten čas. Prezumte nie ste prečo. No, už sme sa ponáhľali. Vidíte strašne. Lebo tá polminútka už Aby sme nezmečkali tu. Hej. Moc. Aby som mala viacej časovať, aby som vás mohla zvoliť, hej? Tak polminútu, čo ste sa neprezuli, ste ušanovali. Hej? Zadnúť. Podľa možnosti sa potichu zložte. Nie, že zase začnete zabávať portrét. Janka, ja som povedala, že všetky veci, ktoré nepatria na vyučovanie do tašky. Tašku nemá. Takže ak sa rozhodneme, že ideme v jednom preparáte z názvu aj elastické kolagénové vlákna, tak vtedy Maťka použijeme farbenie podľa pán Gizomán, ako ste povedali. To znamená, že vtedy skombinujeme nejaký rezorcinový toxín s farbením Van Diesel. Aký by bol asi vtedy výsledok farbenia? Van Diesel viete? Áno. Takže jadra budú? Hnedé od hematoxidinu. Áno. Vlákna kolagénové budú? Červené. Áno. Takže sa to dávajú červené. Áno. Čo je Maťka, Miška Rušicina? No, že by som sa chcela spýtať a poprosiť menej celej triedy, či by sme mohli začať triedu knihu. Blíži sa Stužková. A čo? Nemôže A sa čo má triedna kniha s vašou Stužkovou? Skúšať nás nemôžete. Dobre, môžete zapísať triedu. Ďakujem. There's another chance, you can turn it on. Let it show if you are ready all night long. Time to work it hard, so delirious. Feel the energy, move it like the rest of us. Hearts are beating fast, feel adrenaline pumping through your veins when it's dripping down your skin. Time to let it go, time to feel alive. You know what to do, rev it up, come on my guy. So good, so bad, too late to analyze. I know, you got me hypnotized. Do this, do that, it comes so naturally. Oh, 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 oh. Papaya, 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 papaya. Love is always new. Papaya, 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 papaya. Love is always new. Love is always new. Every time that I'm with you, don't know how you do what you do. Love is always new. Love is always new. Every time that I'm with you, don't know how you do what you do. Papaya, Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výroky železných mužov zhrdzaveli záhadnou hrdzou. Už hľadíme stále pravde priamo na pery. Chce to len neuhnúť od dverí. Už hľadíme stále pravde
sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Pod pásom bolí každý úden zvlášť. Svet nie je taká pliká mláka, ako sa ti zdá. Prvýkrát je každou fackou trochu iný sme. Do života drahé zápisné. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Pod pásom bolí každý úden zvlášť. Svet nie je taká pliká mláka, ako sa ti zdá. Prvýkrát je každou fackou trochu iný sme. Do života drahé zápisné. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost.
čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Rád, tak rád bych žil A mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tíhy mé, rány mé. co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, Lásku mou, a ten nejvíc. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Boj časem toužím tentokrát neprohrát. Potrebujeme lekársku pomoc. Rýchlo, rýchlo. Stala sa dopravná nehoda. Pacient utrpel zranenia, zlomeniny a je na tom veľmi zle. Musíme rezať. Stala sa dopravná nehoda. Rýchlo na stôl, musíme rezať. Pacient utrpel ťažké zranenia. Dýcha, ešte dýcha. Raz, dva, tri. Výborné, poďme obvez. Obvez. Ďakujem, bratia, sestry, usadte sa. Zišli sme sa tu, aby sme naposledy povedali s Bohom našej milovanej triednej knihe 4. Zjavy. Všetci sme ju veľmi dobre poznáme. Vidím tie smutné tváre a súcitím s vami. Modlíme sa preto, aby duša našej triednej knihy uvidela Tvoju tvár, Pane. V tejto minútke ticha si spomeňme na všetko krásne, čo sme s ním prežili.